Slovenské ľudové pesničky plno všelijakých vecí v takomto ich typickom šate. Teraz prídu Kolárovci, ktorí tiež ich repertoár tvoria ľudové pesničky, takže opäť bude príležitosť pospomínať si, zaspievať si s nimi. Oni tie svoje pesničky oživili vlastnou hudobnou úpravou, takže v tom je ten rozdiel, máš možnosť s predchádzajúcou kapelou. Základom ich repertoáru sú ľudové pesničky obohatené goralským temperamentom, takže trošku toho východu tu teraz zaznie. Už o chvíľočku prídu bratia Kolárovci. Máte nejakú obľúbenú ľudovú pesničku, ktorú možno viete, že oni hrajú? Alebo ktorú by sme možno, že mohli im pošepkať, že či by ju zahrali, alebo čakať na to, či ju zahrajú? Čo poviete? Máte? Spýtam sa vás na to potom po koncerte, či taká pesnička zaznela. Goraľu, no tak neviem, že či takú zahrajú. Posielam tichú pošku do zákulisia. Dajte mi znamenie, či goraľu zaznie. Kto si myslí, že áno? Kto si myslí, že nie? Mám to prezradiť jasné, že zaznie. Že čo to je za otázka, mi tu povedali, že čo to je za otázka, ako by to vyzeralo, keby pesnička goraľu nezaznela. Pomaličky prichádzajú ľudia z vonku, ktorí ešte nachádzajú miesto tuto v tejto sále. A to je dobré. Takže nech sa páči, poďte si sadnúť. Tu v tejto sále zaujmite miesto pred sebou prepich tohto večera. To je jedna z básní, ktoré sme sa učili ako študenti herectva na konzervatóriu. Už ani si nepamätám, či to bolo na javiskovej reči alebo na umeleckom prednese. Bolo to dávno. Odtedy prešlo veľa vody, pretieklo veľa rokov. My aj samozrejme aj po koncerte Kolárovcov im budeme ďakovať. Aj pre nich máme pripravené pekné darčeky, ktoré si pripravili šikovní ľudia. A ja už dostávam pokyn, že Kolárovci sú pripravení. Neviem, ako ste na tom vy, či ste pripravení takisto. Ak áno, potvrďte to svojím obrovským potleskom, energiou. Dámy a páni, Kolárovci!